Dobre, čiže 100 ml vody sme si rozpustili hydroxid sodný. Tam sú ešte, je to vlastne granulovité. 100 ml takisto je tam rozpustená sacharóza, hej, hociaký cukor. A dáme si vlastne ešte do 50 ml vody manganistán. Máme len vlastne také menšie množstvo, nech sa príliš nefarbí. To je také ružovkastejšie. A nalejem teraz hneď prvú varku. Dobre. Počkáme, nech sa to troška rozhustí. Už môžeš. A mohol by už aj fungovať teoreticky, čiže nalejeme si rozpustený hydroxid, príjemne voňa, cukor a manganistán ešte trošku, nech nám pustí tam tú fialovú farbu. Perfektne. A zmeníme farby. Regulované fialové katióny na zelené, tam je o jeden menej elektrón voľný. A neskôr sa už prerádzuje do oranžovej až žltej, nakoniec tam už vlastne ostávajú iba dva protóny, ktoré nemajú pár elektrónov. Také oranžovejšie. Čo si spravil inakšie?